dovolím si tvrdiť, že mladá generácia a možno ani tá stredná generácia, keď sa povie Matica Slovenska, tak možno dosť dobre ani nevie, o čo vlastne ide. Možno niečo majú v pamäti ešte z dejepisu, z literatúry, ale teda ja som rád, že v tejto chvíli môžem privítať pred našou kamerou toho najpovolanejšieho predsedu Matice Slovenskej. Teda vitajte u nás v Žarnovici v prvom rade. No a teda pozrime sa na to, čo to je tá Matica Slovenska, lebo už ten názov väčšine asi pripadá taký archaický. Matica Slovenska je najstaršia národná kultúrna, ale treba povedať, že aj vedecká a vydavateľská organizácia vôbec Slovákov, ktorá bola založená v roku 1863 a znamenala veľký prelom nielen v kultúrnom živote Slovákom, ale aj v občianskych a politických dejinách. V čase veľmi zložitých a ťažkých, ale časy ťažké sú aj dnes, bolo potrebné vlastne zjednotiť Slovákov na národno-kultúrnom princípe a odstrániť rôzne náboženské, politické, by som povedal, rozdielne názory a mnohé iné pohľady na svet. To znamená, pre všetkým plnila úlohu a plniť dodnes zjednocovateľa slovenskej kultúry, a to na nadstranickom princípe. Súčasne je však prepojená s vedeckou odbornou prácou, ale aj s vydateľskou činnosťou, ktorá je veľmi dôležitá, lebo nie je možné robiť kultúrne akcie a kultúrne aktivity bez toho, že by nemali nejaký širší, by som povedal, aj propagačný výstup a informačný, ktorý je dôležitý nielen voči Slovákom na území našej Slovenskej republiky, ale voči ich krajanom, ale aj iným slovanským národom, lebo Matica Slovenska je jedna z matíc slovanských národov, ktoré pôsobia vo svete. Prvá Matica Slovenska bola založená v Srbsku, neskôr nasledovala Matica Chorvátska i Lírska, Matica Česká a Matica Slovenska. V súčasnosti napríklad môže byť zaujímavosťou, že pôsobí aj Matica Lužicko-Srbská a sú aj Matice Slovenské, ktoré pôsobia mimo územia Slovenskej republiky a mimo Martina, napríklad Matica Slovenska Srbsku alebo Matica Slovenska na Ukrajine, respektíve Matica Slovenska Chorvátsku. Dobre, no ešte po tej stránke vydavateľskej, alebo teda nejakej literárnej, veď v podstate Štúrovci to založili, tak si to všetci vieme predstaviť, ale skôr ma zaujala tá vedecká časť. Ako si to máme predstaviť, že čo Matica má vlastné laboratória a máte tam vedcov, alebo... Tak prvo všetko máme Slovenský historický ústav Matice Slovenskej, Slovenský literárny ústav, vedné ústredne archív Matice Slovenskej, Krajanské múzeum, čo je pracovisko špecializované pre zahraničných Slovákov. Oni robia v podstate vedecko-prezentačný, ale dokumentačný, dá sa povedať, výskum našich národných dejín, slovenskej literatúry, vývoja, dejného vývoja a kultúrneho vývoja zahraničných Slovákov. Ale odlišuje sa to od ostatných vedeckých ustanovizní Slovenskej akadémie vied, že sa špecializujeme vyslovene na národné osobnosti, udalosti a na národnosť perspektívu týchto dejín. Nie sú to dejiny všeobecné, nie sú to dejiny iba v európskom rámci, ale my práve sledujeme tú vyslovene slovenskú národnú cestu, cestu slovenského národa tejto, by som povedal, aj posledných 200 rokov nepokojnej, relatívne nepokojnej dobe. A v tomto zmysle treba aj zdôrazniť, že Matica Slovenska je veda, nie je konkurenciou nikomu, ale je integrálnou súčasťou, dá sa povedať, celkového vedeckého života Slovákov. Už keď sme ešte takým, sme pri tejto vede, môže sa Matica v posledných rokoch niečím pochváliť, že ste teda vyskúmali, našli teda niečo, čo by teraz stalo za zmienku? Treba zdôrazniť, že vlastne Matica Slovenska v podstate posledných 20 rokov sa venovala aj svojim vlastným dejinám, dejinám vlastne matičného hnutia a matičnej ustanovizne, čo si myslím, že sú úplne jedinečné veci, keďže Matica Slovenska na budúci rok bude oslavať 160. výročie svojho založenia. V podstate stála pri všetkých prelomových okamihoch slovenského národa a slovenskej štátoprávnej cesty. Nie by som povedal, udalosti, v ktorej by Matica alebo Matičiari nezahrali významnú úlohu. A práve to Matica Slovenska veľmi dobre spracovala posledných dvoch desaťročiach a venuje sa tomu dodnes hlavne výnimočným slovenským osobnostiam, ktoré niečo urobili nielen pre tú národnú, ale aj občiansku spoločnosť.
No, to, čo sa udialo pred 160. rokmi, teda Štúrovci a teda Matica, teda založenie toho všetkého od Národnej rady a tak ďalej, až po názov Bratislava, hej, čo teda tomu, ten názov, čo dali Štúrovci v podstate, aj keď sa to trošku inak volalo, to je asi jasné, možno si to niekto aj pamätá ešte z dejepisu, ale akú úlohu má Matica dnes? Čo robí, čo má za úlohu? Matica Slovenska v súčasnej dobe, kedy sa veľmi relativizuje národné kultúrne dedičstvo, do určitej miery sa popierajú národné princípy, má, myslím si, že takmer jedinečnú úlohu a možno povedať, že v určitom zmysle je v tomto boji aj osamotená. Jediné Matica Slovenska posledných období pripomínala si významné výročia, nielen štúrovské alebo bernolákovské, slovenský národný dejín, ale zdôrazňujem, to nie je pripomienka pre pripomienku, je to aktuálny odkaz, ktorý je potrebné aktualizovať aj pre súčasnú mladú generáciu, ale aj pre našich verejných činiteľov. Lebo treba si povedať, že takmer žiadna organizácia sa už takto metodicky, by som povedal, národnému vývoju a národným dejinám alebo národnému kultúrnemu dedičstvu, takto už absolútne nevenuje. Práve naopak, v súčasnej dobe neoliberálne síly vlastne popierajú kontinuitu dejín, popierajú vlastne kontinuitu národnej a občianskej spoločnosti, čím vlastne do určitej miery túto spoločnosť aj deštruujú. To aj vidno v ekonomických, spoločenských a morálnych súvislostiach. Matica Slovenska práve prostredníctvom 500 miestnych odborov udržiava regionálnu kultúru, živú kultúru slovenského ľudu a národa v obciach, dedinkách, mestečkách. A treba povedať, že robí to kompaktne, to znamená, že všetko tieto kultúrne národné aktivity sú spojené aj s vydavateľskými, informačnými a mediálnymi aktivitami Matice Slovenskej. Máme napríklad internetovú TV Matica, takže všetky tieto činnosti sú previazané s najväčším dosahom pre mládež a Slovákov. Myslím si, že v tomto zmysle Matica s tými prostriedkami, ktoré má, robí maximum. Práve naopak, ak niekto v minulosti tvrdil, že Matica Slovenska je duplicitná, nadbytočná. Práve pri aktivitách rokov odkazu Štúrovcov, teda tých spoločensko-kultúrnych, ale aj vedecko-odborných, sa ukázalo, že bola to práve iba Matica Slovenska, ktorá sa s touto myšlienkou zaoberala. Usporiadalo sa desiatky prednášok pre základné stredné školy, ale urobili sme aj konferencie a iné vydavateľské počiny, ktorým sme aktualizovali tento odkaz Štúrovcov, lebo odkaz Štúrovcov nie je len národný, ale aj demokratický, občiansky a sociálny a je veľmi prítomný aj v súčasnej republike. Lebo ak by sme sa zdali tohto dedičstva, zdali by sme sa základov aj Slovenskej republiky a dá sa povedať aj našich ľudských práv, občianskych slobod, iných vymožeností, ktoré vydreli celé generácie národovcov za posledných 200 rokov. A treba si uvedomiť, že Štúrovci sú tretia vlna, boli to bernolákovci, osobnosti Šeslávie, potom národniári, legionári, autonomisti, povstalci, príslušníci zahraničnej emigrácie, potom národná generácia 60. rokov, no a potom aj matičiari a všetky aktivisti, ktorí 90. rokov vybojovali našu novodobú demokratickú slovenskú štátnosť, ktorú Matica Slovenska udržiava v kultúrnom rozsahu. Dá sa povedať, že aj rozvíja ako jedna z mála. A to je už čo povedať, keďže vieme, že aj tieto štúrovské a iné bernolákovské oslavy boli takmer okrem Národnej rady takmer bez záujmu iných ústavných činiteľov a iných štátnych organizácií, čo je nonsens, dá sa povedať, v slovenských dejinách. Takže možno povedať, že skôr niektoré iné organizácie sú nadbytočné než Matica, ktorá sa snaží v tomto, by som povedal, ohľade aj zachrániť česť štátu. No zdôrazňujem, okrem Národnej rady, ktorá naozaj aj na matičný podnet s odsťou 30. výročí Ústavy Slovenskej republiky si pripomenula aj iné tieto súvislosti. Ste súčasný predseda. Ste spokojní, ako a kam smeruje Matica? Robíte dosť? Matica robí mnoho vrstvové aktivity. Už len by som povedal z základných propagačných videí, čo Matica robí, tzv. Sumarizačných, vidno, že to je od prierezov, od regiónov, obcí, krajov až po mesta, vrátane Martin ako Centrum národnej kultúry. No, treba zdôrazniť, že obmedzené zdroje ľudské Matice sú úplne jasné. Matica Slovenska má rozpočet iba v rámci rozpočtu možno väčšieho gymnázia alebo nejakého krajského múzea. A preto jej aktivity sú celoslovenské ešte aj vo vzťahu ku krajom. Takže napriek tomu, že sa zachránila štátna dotácia aj s podporou viacerých poslancov koalično-opozičných, teda bola to prierezová podpora,
Táto podpora je tak na prežitie Matice Slovenska a na mierny rozvoj v rôznych takých drobnejších smeroch, ale Matica Slovenska v tomto zmysle nemôže povedať, že je to dostačujúce. Ak uvážime, že vlastne iné organizácie sú oveľa viac dotované a ich význam, alebo by som povedal, ich aktivity nie sú až také, by som povedal, zásadné. Keď sa pozrieme na to zloženie štruktúr jednotlivých a tých základných organizácií od tých najmenších až po teda tie najväčšie, asi vy najlepšie budete vedieť tú vekovú štruktúru. Predpokladám, že je to tá stredná až staršia veková kategória teda vašich členov, vašej členskej základni. Máte nejakú koncepciu, ako práve prilákať opačné to spektrum, teda narážam na tých mladých, teda asi cez nejaké inovácie, mobily a elektroniku. Vy tak Matica Slovenska v podstate posledných rokov asi ako jediná spoločenská inštitúcia sa venovala permanentne práci mládeže a pritiahnutú novej národnej generácie práve do radu Matice Slovenska vrátane funkcionárov. Mnohé organizácie uvedenú vec aj pod vplyvom vonkajšej okolnosti nemohli zvládnuť, čo nie je prípad Matice Slovenskej. Matičný výbor, takisto matiční funkcionári, ale aj pracovníci sú väčšinou z mladé a strednej generácie, čo myslím si, že je obrovský pokrok, lebo je to perspektívna, národne uvedomelá matičná generácia, ktorá pracuje v Matici Slovenskej, hlavne v funkcionárskom pracovnom pomere a vedecko-odbornej činnosti. Čo sa týka miestnych odborov, oni sú predovšetkým zložené zo stredne staršej alebo až staršej generácie, čo je však vývojový trend celoslovenska. Tieto spoločenské organizácie väčšinou združujú strednú alebo staršiu generáciu. Mladá generácia má pomerne veľa iných povinností, ale to neznamená, že by nebola prítomná. Jednak je pomerne silne zastúpená zaujímavom mládežníckom odbore Mladá Matica, jednak vo folklórnych, umeleckých matičných kolektívoch a potom vo vzťahu k práci so školami a pre všetkým základnými a strednými, kde vlastne aj mnohí matiční učitelia vlastne podchytávajú, aj keď nie priamo členov, ale študujúcu mládež. Bohužiaľ, aj tomuto šíreniu národno-demokratických, a zase povedal občianských princípov, lebo my to jednoznačne nerozdeľujeme, sa nevenuje veľa organizácií, práve naopak, mnohé liberálne občianske združenia, veľmi dobre dotované, skôr relativizujú naše postavenie v Strednej Európe, relativizujú naše dejiny, robia inú, bohužiaľ kultúrne deštrukčnú činnosť vo vzťahu, by som povedal, nášmu národu a štátu. Tak fajn, tak dúfam, že sa vaše plány teda naplnia, že sa všetko, čo ste si predsa vzali, že sa vám teda splní a ja teda vám ďakujem za váš čas a vašu návštevu. Ďakujem pekne.